Čaute, ja som Patrikšte, tak ideme natočiť o tom skvelom meči. Jak môžete vidieť, bol som v Terchovej, sme boli zo školy prírody. No, tak preto idem vyskúšať, že či je pravý, alebo ho spravujú z fejkového dreva. Môžete počuť, aha. Počúvajte to. Už toto je vidno, to z nehrysto more. Vidíte, už toto je vidno, že je to práve drevo. Môžeme ho vyskúšať, čo na takej tejto tráve. Vidíte to? Vidíte to? Pravý meš. No, pravý. Mám tu jedného asistenta, poď sem. A keďže to je práve drevo. Je to práve drevo. Vidíš? Povedz, kto natáča. Natáča Tobias. Hello! Neviem, ak sa volá, ale nevadí. Prezviskom, to nevadí. Pitlíček. Pitlíček. Ale nemusíte ho robiť srandu. Napíšte do komentu, že sa vám ľúbi meno Pitlíček. Ináč dajte mu odber a like. Je to dobrý chlapec, volá sa na YouTube. Jako? PB Films, tak sa volám. Napíšte, že Tobias Pitlíček. Áno, Hashtag Tobias Pitlíček. Nie hashtag Tobias Pitlíček. Films aj. Takže ok, diváci, ukončíme to. Čo ja viem? Keď chceme, tak ukončíme to.